Včera mi prišla správa v jednej osoby, že vôbec sa jej nepáči, čo rozpráva Hilda a z čoho ma Hilda obviňuje. Potom som vám povedal, že zavolám jednu osobu na okno, lenže bolo veľa hodín a tá osoba už spala a neprebral som to ešte s tou osobou, lebo Hilda tomu chlapovi volala. A teraz ho tu zavolám o chvíľku na okienko a opýtam sa pár vecí ho. Súhlasil s tým, že príde a ja som ho poprosil, aby rozprával len pravdu, aby nerozprával žiadne klamstvá a žiadne domýšľačky, alebo že by to sedelo mne, alebo čo si tak, hej, že proste, že by to bolo na úrovni pravdy. To som ešte hovoril pred vypnutím streamu, že najprv budem rozprávať pravdu a tak si budem vymýšľať tak, ako si vymýšľa Hilda a ako si vymýšľa Todd, tak budem klamať ja a budem hrať ich špinavé hry. A najprv pôjde von pravda. Takže, tak áno, nech tu je čo najviac ľudí. Ďakujem krásne, Majka. Nech tu je čo najviac ľudí. A to isté, taký večerný stream si ešte urobíme znova. A znova si to zopakujeme. Stojíme za tebou. Ďakujem. Že by ma niekto špinil z týchto ich hier špinavých, vyjebaných. Nie. Hilda, znova poviem, je zakomplexovaná piča, hnusná, sprostá, kde robí všade intrigy, klamstva a celý čas chcela ísť proti mne. A to už neviem, či zo zavisti nejakej, alebo z toho, že možno, lebo ja som počul aj tak o Hilde, že je na mladých chlapov, to som počul. Neviem, či mala nejaké so mnou plány, ale ja som jej nikdy nedal náznak toho, že by som z ňou niečo niekedy chcel, alebo že by som sa chcel s ňou stretávať, alebo proste neviem vôbec, o čo jej išlo. Takže tak. Áno, počul som to. Dozvedel som sa to. Nebudem ďalej rozprávať, aby som nezaťahoval zase druhých ľudí do toho, ktorí s TikTokom nemajú nič. Ale vieme, že robila taxikárku. Ja som sa isté veci dopočul, ale som zatiaľ ticho, lebo však čo budem rozprávať, je to mimo témy. Neviem, ak si tu, ty čo máš prísť na okno, buď si zapni svoj stream na duel, alebo príď ku mne na okno. Lebo som dneska nemohol spať za to. Nie, že nemohol som spať. Zaspal som s nervami, vstal som s nervami a celý čas ma to serie. Čo tá piča si vymýšľa. Vôbec oni nechcú ubližiť starej. Lebo ešte ani jedno trestné oznámenie na ňu nepodali. Ale počkajte, ešte si idem ja dačo vybaviť, sekundu a hneď, dobre?